Chcel by som sa spýtať liberálnych médií typu Aktuality, Denník N alebo Smečko, ktoré má už vždy plnú papulu, ak niekto šíri nenávisť, či sú spokojní z produktu, ktorý vytvorili z mladého človeka, ktoré nielen z nenávisti opovrhlo prezidenta Slovenskej republiky, ale dokonca sa zachoval ako chrapúň, pretože ak niekomu nechcem podať ruku, tak sa na neho ani nepozriem, ako keby si mu chcel podať, alebo si cenu vôbec nejdem ani prevzať tak, ako to urobili ostatní. Je úplne niečo iné kričať z davu, z prostosti na hocikoho, pretože dav robí svoje, ale toto, čo predvedol tento pomylený chlapec ako samostatná jednotka, nie je nič iné ako produkt liberálnych médií, ktoré vyučujú dnešnú mládež k nenávisti a k neúcte. Toto, čo predvedol tento pomylený chlapec, je úplne to isté, ako keby na námestí pošľapal slovenskú vlajku presne tak, ako to urobila tá pomylená šajna, ktorá bola odsúdená, ak sa nemýlim, dodnes pod dozorom psychiatrov. Takže milé liberálne médiá, alebo aj slovenskí influenceri, ktorí budete na budúce poukazovať napríklad na to, keď nejaký mládežník neuvoľní v autobuse miesto staršiemu len preto, lebo má na tričku slovenskú vlajku alebo iný názor na politiku, tak vedzte, že toto je presne to, čo vás odzrkadluje a nerobí z vás lepších ľudí, na akých sa hráte. Majte sa krásne. Čaute.